Zdravite, moji milí sledovatelia, alebo odoberieteľia. Toto je môj dom. Toto celý dom, počujete. Musím napísať, že toto je betón. Toto je môj dom, ktorý som stavil včera aj dnes. Tak, akože mám všetko, že čo to mám. Najprv začneme slova, ale najprv musím robiť zase svietkový. A z takého... Áno. A teraz sa ideme pozrieť oklidy do bunkeru. Čo som ja tu urobil. Takéto brnenie červené. No, to máme takéto veci. Jedno som to dal druhé veci. Teraz sa ideme pozrieť takto. Sem. A to som robil takéto naťaženie. Tu už to je zavrieť. A ako sa pýtate, takto. A teraz vám ukážem celý krajšiu. Tak, tu mám jednu postiel a tu mám druhú postiel pre môjho kamaráta. Tu máme vylepšenie našich vecí. Tu máme enchanting table, nejaké knihy. Tu mám pec, tu mám toto. A tu mám takéto. Iba neviem, kde sa že zatiaľ tlačítko, toto je iba napríklad tlačítko, že tak, a keď stlačím toto tlačítko, tak mi stane toto jedlo, ktoré mám toto prichystané. A na tej tiež mám tu liste. A tu mám celú farmu na zemiaky a na mrkvičky. No, keď sa vám páči môj dom, tak mi môžete dať like, odber, zvoneček a chcem sa dostať ku 10 000 odberateľov. Veľmi pekne.